Jazykom číslo 8 v mojom prípade bola ruština. Moje dôvody boli cestovateľské, som si vysnívala, že chcem prejsť transsibirskou magistrálu z Moskvy až do Mongolska. Na to som chcela vedieť rusky, aby som sa mohla vedieť tými miestnymi ľuďmi rozprávať po rusky. Tak som sa učila 2 roky ruštinu. Medzi tým som išla na taký krátky výlet do Moskvy, do Petrohradu, aby som si tú ruštinu precvičila. A bolo pre mňa úplne úžasné vidieť, ako som sa dokázala posunúť za krátke obdobie. Som prišla do tej Moskvy po roku učenia sa a mala som pocit, že síce sa veľa učím, ale že by som ešte vedela rozprávať, to nie. A zrazu po 2 dňoch ja som vedela zrazu tak dobre po rusky, mne to bolo tak prirodzené, že som úplne zostala v úžase, že wow, že ja takto rozprávam. A tu som pochopila, že to tak funguje. Keď som si prečítala knižku Jamesa Cleara Atomové návyky. Ľudia, keď sa niečo učia, tak očakávajú, že tá krivka pôjde úplne priamo, lineárne. Čím viac času tomu venujem, tým viac sa zlepšujem, ale v skutočnosti, keď sa niečo učíme, tak ten graf vyzerá trošku inak. My venujeme tomu čas, ale nevidíme žiadne zlepšenie. Potom v jednom bode zrazu to začne prudko stúpať hore, pretože vtedy sa začne prejavovať ten efekt toho, koľko sme tomu venovali. Pokiaľ aj na začiatku nevidíme tie výsledky, tak treba vytrvať, treba na tom pracovať a oni sa jednoznačne prejavia, akurát to nebude hneď.